No, chvália to ľudia. Je priatelia domáci langoš plnený s mesom a s chrenovou omáčkou. OK, teda ideme to ochutnať. Ale dobre to je. Tá omáčka tam úplne... Priatelia, napíšte mi, či ste už jedli plnený langoš s mesom. No a ideme ochutnať halásko. Cíti tam tú rybatinu. Pán starosta chutí. Veľmi, dobre to je. Spokojní ste teda. Maximálne som spokojný. Super. Priatelia, čo vám poviem, takéto trhy v Krámanoch musíte navštíviť.